Iste sa všetci zhodneme, že zdravie je jednou z najdôležitejších hodnôt v živote človeka a podľa toho by sme mali k nemu pristupovať. Niekoľko podnetných myšlienok na túto tému pripája lekár Marián Faktor. Minútky o zdraví. Milí poslucháči, priatelia, všetci sa zhodneme na tom, že zdravie je jednou z najdôležitejších hodnôt v živote človeka a podľa toho by sme k nemu mali pristupovať. Každý z nás, sám za seba, ale aj naše zdravotníctvo by sa tomu malo prispôsobiť. Medicína a lekári totiž nie sú všemocní a navrátiť zdravie je často oveľa ťažšie, než oň prísť. Žiaľ, stretávame sa dennodenne s tým, že to tak nefunguje. Žijeme dnes príliš rýchly život. V môde je skôr instantná káva ako bylinkový čaj. Častejšia je sáčková polievka ako 3 hodiny pripravovaný domáci kurací vývar. Rýchle známosti či virtuálne lajky na internete sú modernejšie ako osobné stretnutia. Komunikáciu s blízkymi často obmedzujeme na krátke odkazy cez mobil alebo internet a našu zodpovednosť voči nim vidíme stelesnenú v práci a zabezpečení dostatku finančných prostriedkov. Tí, ktorí pracujú, snažia si svoju prácu udržať, preto často pracujú viac ako 8 hodín denne, niekedy v zahraničí a nie vždy za dobrých podmienok. Oddychovať sa chystáme až na dôchodku. A zdravie to začíname riešiť, až keď prídu prvé problémy. Zabúdame pritom, že každý z nás pre svoje zdravie potrebuje oddych. Chvíle voľna strávené osobne so svojimi najbližšími. Pravidelný pohyb, relax, rekreačný šport, turistika, pobyt na čerstvom vzduchu. To všetko nám pomáha zbaviť sa stresu, nahromadených kíl či rozprúdiť metabolizmus. Veľké rezervy máme aj v oblasti zdravej výživy. Zabúdame na tradičné jedlá našich starých mám a nechávame sa uniesť modernými formami rýchleho stravovania, ktoré nezodpovedajú potrebám nášho organizmu ani predstavám o zdravej výžive. Týmto otázkam sa budeme ešte v našom seriáli venovať podrobnejšie, keďže ide o dôležitú a veľmi zaujímavú súčasť starostlivosti o naše zdravie. Dnes by som ešte upozornil na jednu oblasť, na ktorú často zabúdame, či už z nevedomosti alebo nedostatku času. Hovorím o preventívnych prehliadkách, ktoré žiaľ Slováci využívajú v minimálnej miere. A to napriek tomu, že naše zdravotníctvo ponúka mnohé možnosti prevencie závažných, napríklad nádorových či iných chronických ochorení, ktoré sú plne hradené zdravotnou poisťovňou. Týmto ochoreniam sa pritom dá predchádzať alebo ich úspešne liečiť, pokiaľ sa zachytia včas. V opačnom prípade sú príčinou dlhodobého trápenia, pracovnej neschopnosti či invalidity. Starostlivosť o zdravie je to najlepšie, čo môžeme urobiť nielen pre seba, ale aj pre svoju rodinu či prácu, ktorá nás živí. V neposlednom rade si môžeme spomenúť aj na slová apoštola Pavla, ktoré adresoval vo svojom liste Korinťanom. Pamätajte si, že vaše telo je chrámom Svätého Ducha, ktorý v ňom prebýva a ktorého vám dal Boh. Nepatríte už sami sebe, boli ste kúpení, a to veľmi draho. Tak teda nech aj vaše telo je Bohu na česť.